Počúvaš Street of Code. Ja som Gabo. Ja som Jakub a náš podcast je o programovaní a o všetkom, čo s tým súvisí. Okrem nášho podcastu ťa možno budú zaujímať aj naše kurzy, články a videá, ktoré nájdeš na streetofcode.sk. Čauky mňauky, máme tu poslednú záverečnú epizódku série Pragmatický programátor. Nie je to náhoda, že máme tie isté trička na sebe, ako sme mali v poslednej epizóde, keby ste si chceli niekto náhodou pozrieť. Nahrávame to hneď potom, sme obidavaja fajne vypnutí, ale povedali sme si, že to ešte nahráme, lebo taký bol plán, aby sme to proste nahrali hneď. Pôjde to von asi postupne, takže to je akože jedno. Ale chceli sme nahrať teda túto epizódku, ak si sa náhodou nedopočúvala do konca predošlej epizódy, tak kvôli tomu je to separátna epizóda, aby si sa k tomu ľudia dostali, lebo na záver predošlej epizódy sa nedostane veľa ľudí, ale toto si možno vypočuje viac ľudí. A práve toto je tá epizódka, ktorú keď si nepočúvala alebo nepočúvala ani jednu časť z tej pragmatickej série, tak toto je tá, ktorú by si mala vypočuť, lebo zistíš, že si to mala vypočuť. A tu chceme proste povedať, že ako sa nám tá kniha páčila, čo si o nej myslíme, pre koho možno je určená alebo nie a prečo. Čo sa nám z tej knihy najviac páčilo, alebo skúsime povedať, čo sme si z nej zobrali, čo sme nevedeli. Hovorím skúsime, lebo neviem, či niečo vymyslíme. To znelo, ako keby sme všetko vedeli. Hej. No, však. No. Takže tak, skúsime to nejak proste túto knižku zhrnúť. Pojmy, dojmy z tejto našej série. Dosť dlhé ináč, že keď to zoberieme na mesiace, tak trvala fakt dlho. Dobre, Jakub, čo hovoríš? Ako sa ti páčila teda tá knižka? OK, knižka bola dosť dlhá podľa mňa. Podiel omáčok bol taký predpokladaný, taký neprekvapil a ani v dobrom, ani zlom. Väčšinou tieto knižky majú dosť veľa omáčok, alebo zhrnúť by sa dali na 10 štvorek určite. 10 až štvorek. Prečítali sme, respektíve za seba môžem povedať, som prečítal v jednotkách takéto nejaké knižky, že Clean Coder, Clean Architecture, nejakú 1, 2, 3 ďalšie nejaké takéto knižky, takže toto bola možno moja 6. A vlastne mala tam určite super veci. Boli tam veci, ktoré proste sme si povedali, že super myšlienka, ale neviem, asi to tak nebude fungovať. Neviem, čo ty? Aké sú také úplne tie povrchné dojmy? No, povrchné dojmy bez toho, aby som sa nad tým zamýšľal, tak sú, že akože páčila sa mi tá kniha. Ale keď som sa teraz nad tým zamýšľal trochu hlbšie v rámci prípravy na túto epizódku, tak som si uvedomil, že by som kľudne vedel žiť iba s tými prvými 3 alebo možno 4 kapitolami, možno ani to nie. Hej, že reálne pragmatický programátor, najviac sa mi proste páčili tie prvé kapitolky, kde akože rozprávali o tej pragmatickej filozofii a čo je za tým a že v podstate, že to bolo pre mňa to akoby to obohacujúce, pretože čo som si teraz z toho zobral, hej, možno, že z mojej pozície, ako skúseného senior programátora, lebo to je to, čo akoby, nazvime to možno, že mi chýba, hej, že tie praktické rady, že už sú také, že tu už mám nejakým spôsobom v sebe, po väčšine teda samozrejme, ale hej, preto mám akože pocit, že zaujímalo by ma, že či to trochu nútene aj to písali tie ďalšie, hej, že proste musí to byť kniha, tak to napíšeme proste na 300 strán alebo koľko, lebo ináč to nemôže byť kniha, hej, že keby to... Je pravda, hej, že vlastne prvé 2 epizódy boli také filozofickejšie, bez konkrétnych túlov a problémov. No. A hej, keď by sme mali niekomu odporúčiť, tak začni, teda sú to aj na začiatku, ale teda v podstate nebudeme nič vyčítať, ak by si už nešiel ďalej čítať. Hej, akože sú aj ďalej užitočné veci. Napríklad čo sme mali minulú epizódu, to, že počas toho, while you are coding, že počas toho, jak kodíš, tak tam boli ešte nejaké praktické rady, ale tiež už mám pocit, že tá pragmatickosť, alebo naozaj tá filozofia proste bola vysvetlená v tej prvej kapitolke, tá druhá potom trochu opisovala
akože ďalej, že jak to možno previesť do praxe a potom to celé ďalšie už bolo také, že no, tak niečo k tomu ešte napíšeme, lebo by sme mali. Ale zase, no, bolo to fajn. Akože proste boli rôzne témy, ako sme mali jednotlivé epizódy. Určite, keď máš čítať nejakú programátorskú knihu, tak toto je jedna z tých lepších. Lebo proste tak ako aj Clean Code, hej, že tak proste ťa donúti sa zamyslieť nad tými vecami. A to je akože teda najväčší benefit, čo sa mne teda na tom páčilo, alebo teda čo som si z toho zobral, je, že zamyslíš sa nad tými vecami trochu. Hej, že keď, ja neviem úplne dobre formulovať veci, a takto keď ti to niekto takto pekne napíše a zamyslí sa nad tým on a spíše to, tak je to také, že áno, že vlastne všetko to dáva zmysel, chcel by som sa tým riadiť, chcel by som byť pragmatický programátor, budem robiť všetko preto, aby som bol, nenechám rozbité okná, hej, napríklad. A takže proste je to, ak niečo čítať, tak je to dobrá knižka na prečítanie, lebo ťa donúti proste rozmýšľať, čo je možno proste that's the point, hej. Nemá to byť to, že proste teraz si prečítaš knižku a všetko pretavíš do praxe, lebo si král, ale proste, že ti trošku rozšíri obzory, nie vlastne. To urobila, podľa mňa. Celkom dobrá. Hej, nie je to vôbec taká knižka, že napríklad, neviem, teraz máš knižku, že Cčko, alebo Java 17 a idem sa naučiť tie veci, ale že je to čisto o tom rozmýšľaní a hlavne u seba som si to všetky tie príklady, čo tam boli, alebo teda väčšina som si to tak vykladal tak retrospektívne, že OK, toto keď som robil v minulosti, tak hej, to je pravda. Takto som to možno mohol robiť trošku lepšie. Prípadne v budúcnosti si dúfam na to nejako spomeniem. A možno, čo sa budeme za chvíľu asi o tom baviť, je, že keď je niekto začiatočník a nemá tie skúsenosti ešte, že tak ako to je veľmi užitočné. No môžeme sa teraz o tom rovno pobaviť, hej. Povedz teda. Ako je to? Keďže si to nevie tak spájať tie veci, ktoré sú tam, s jeho konkrétnymi skúsenostiami, čo sme robili my. A na tom sa mi to páčilo, lebo som presne videl, nebolo to také abstraktné. Tak potom myslím si, že táto celá kniha bude mať takú trošku inú hodnotu, možno trošku motivačnú, alebo tiež takú trošku dogmatickú, niečo Clean Code, že OK, chalani, ale toto nie je pragmatické, alebo že pozor, tu máme broken window, hej, alebo že do takej firmy nepôjdem, kde majú broken windows. Má to hodnotu pre každého, či už máš skúsenosti alebo nie. Myslím si, že to môže mať väčšiu hodnotu pre mediorov až seniorov, kvôli tomu, ako sme povedali. Ja by som sa zase obával takisto, Clean Code bola tiež akože fajn kniha, bola oveľa viac praktická, jak toto, mám pocit, ak si správne pamätám. A tiež to ale bolo také, že netreba to vôbec dogmatizovať. Takisto ani toto. Ale tuto ani nedogmatizovali. Tuto vlastne písali, že proste však adaptuj si to, jak chceš, hej, v tých neskorších kapitolkách. Že toto vlastne ani nebolo také moc dogmatické. Ale čo mne prišlo je, že no aj pre mňa to tak bolo, ale pre juniorov, ale proste ani nie, že pre ľudí, ktorí sa učia programovať, to môže byť akože dosť... možno, neviem, či odstrašujúce je to správne slovo, ale akože také, že ich to dosť vystraší, vieš, že ty kokos, toto, všetko toto, proste, vieš, že ty sa učíš kodiť ify a else, nejakú logiku, proste, že prehoď mi stringy spredu odzadu, alebo ja neviem, hej, a zrazu proste ti tu niekto hovorí, že kámo, don't repeat yourself, no tak ja sa neopakujem, ja som pragmatický programátor, mám jednu funkciu, hej, že proste, že prečo, čo to znamená, hej, že... Nevidia, čo to reálne znamená. Ľudí, že proste nemusíte to tak, jak vlastne Jakub hovoril, že si to nevieš pretaviť do tých skúseností. Ale je podľa mňa, to zase už som vlastne povedal, teraz to poviem ináč, že ti to teda rozšíri tie obzory, že aj ako ten začínajúci programátorka, ktorý sa len učí, alebo ten junior, tak ti to dáte myšlienky vôbec do hlavy. Hej, že také niečo sa vôbec treba riešiť. Jednak, že ti to môžu dať kolegovia do hlavy, ale aj tá kniha ti to trochu akože, buď ti to opíša, že vlastne treba riešiť nejaké dry, hej, že teraz ti to netreba, nedáva ti to zmysel, ale keď potom budeš už nastúpiť do nejakej firmy, tak zistíš, že že toto to vlastne znamená, hej, že ja môžem používať veci na viacerých miestach, hej, a není dobre písať ten kód viackrát, lebo potom, tuto som napísal dve funkcie, ktoré sú veľmi podobné, a teraz sa zmenil nejaký requirement a teraz vlastne musím obidve prepisovať, že to je vlastne ten dry, čo písali v tej knižke. Idem sa pozrieť, čo to vlastne teraz znamenalo, idem sa naštudovať, že už máš ten koncept v hlave. Zase to je trošku idealisticky, hej, ale hej, že na to je to dobré, aby ti to akože trochu tiež rozšilo tie obzory, proste budeš to mať v hlave a hej, akože určite to niečo dá, ale
proste, čo som chcel hlavne teda povedať, že nech ťa to neodradí, hej, že proste postupne, hej, hovorím, že ja s tým mám tiež stále problém, že všetky tieto veci tiež neviem v kuse analyzovať, v kuse riešiť, proste tiež stregulujem ako keby a to je proste súčasť tej cesty, žiaľ, no. Potom som mal ešte jeden taký problém s touto knihou, ale možno nie problém, ale skôr spozoroval som, že audience ako keby tejto knihy, alebo pre koho to písali, mi prišlo, že sú to ako keby vysoko že vyšudovaní ľudia. A ešte najlepšie, keď pracujú v korporáte a ešte najlepšie, keď sú backendisti. A proste tie problémy, ktoré sa tam riešili, nie sú podľa mňa takéto nejaké, také, že naozaj, že ako som už viackrát spomenal, tak pre tí backendisti, pre väčšie firmy, ale vieš, keď proste nejaký samouk robí webové stránky, alebo proste zákazky menšie, nebodaj vo WordPresse, alebo whatever. Nebodaj vo WordPresse. Že proste nemá ako keby nejakú veľkú codebaseu, kde by riešil problémy, ktoré sa tu riešia. Tak... Jak si to povedal, nebodaj nejaký WordPress. Tak som to nemyslel, pardon. Je to úplne valid. Hej, ale že kde to nepotrebuje, keby tieto veci, hej, ešte, že o to viac to nepotrebuje, lebo sa s kodom poriadne nemusí stretnúť. Vlastne. Že môže to byť jak taký iný svet, že čítaš a netušíš, nevieš si to vôbec, že OK, a kedy v mojom use case, v mojom procese to by mohlo byť. Hej, ale tie prvé dve kapitolky, možno aj tretia, môžu byť na to užitočné. Že tie ďalšie už potom sú skôr také, že keď robíš v tímoch a tak, teda to opísanie tej pragmatickej filozofie. Tak mi príde, že tá pragmatická filozofia je, že proste, že trošku možno preženia, proste nejaký, že proste 10 božích kritikázaní, ktorý sa proste nejakým spôsobom držíš, hej, a proste to guiduje celé to tvoje rozmýšľanie, že ja som páčil napríklad aj čo ten autor Clean Code proste hovorí, že proste, že to je programovanie, ako brať to ako remeslo, hej, že proste robíš to s nejakou láskou a venuješ sa tomu a takže to je taká myšlienka, ktorá sa mi tiež páči. A to mi príde podobné, hej, že proste sa k tomu stávaš zodpovedne a neriešiš z rozbité okna a tak ďalej. Dobre, vieš povedať, čo ti najviac páčilo? Čo sa mi najviac páčilo? Že už je koniec? Že už som to prečítal a už nemusím. Viem, čo sa mi nepáčilo. OK, môžeme nepáčila sa mi moc téma konkurencia a testovania. Veľmi veľa o tom tam bolo. Až príliš. Čiže súbežnosť. Súbežnosť. A to testovanie bolo naozaj skoro v každej kapitole v nejakej forme. Chápem, že to je veľmi asi dôležité. Vieš čo, neviem, asi nemám niečo, čo sa mi že najviac páčilo. Akože jasné, broken window a tak ďalej. Komunikuj. Takéto obvious veci. Ale že by som teraz niečo múdre vyťahol, asi nie. Ty máš? Dobre, tak ja to poviem. Akože ja mám tiež, proste mám 4 poznámky k tomu, hej, ale teda jedna z toho je to rozbité okno. Ale páčilo sa mi teraz, mám poznámku, že je to tvoj život, to je z tej vôbec tá prvá úplne, že prvá topik prvej kapitoly. Tam boli také tie myšlienky, že vadí ti niečo, tak to proste náprav, hej, akože že proste skús tým niečo spraviť, nemôžeš s tým niečo spraviť, prečo? Je zlý tým, dobre, tak zmeň tým, hej, prečo nemôžeš zmeniť tým, lebo proste blablabla, hej, proste vždy máš, to je vlastne, neviem, či to tam aj hovorili, či to tam bolo, že máš proste nejakú agency stále, hej, že proste môžeš s tým niečo spraviť, hej, že proste je to tvoj život, tak s tým niečo sprav. Čiže to bola taká myšlienka, taká, čo proste bolo, že s tým akože je to podobné ako extreme ownership, neviem, čo som tam aj v tej kapitole hovoril, teraz mi to napadlo, že proste akýby nejakým spôsobom je všetko tvoja chyba, hej, v podstate, že, alebo tvoja chyba, tvoja zodpovednosť, tvoja vina. Posralo sa niečo, je to proste si za to zodpovedný aj ty nejakým spôsobom, hej, že to je taká celkom filozofia, ktorá je ubíjajúca zároveň trochu, ale zodpovedná, keby, hej. To je teda prvá a druhá vec, teda to rozbité okno, to je akože, to som už hovoril veľakrát, že to je proste, to je moje zlatičko. Samozrejme, nie vždy sa ho držím, lebo akože fakt, že viem sa veľakrát sa prichytím proste pri tom, že už keď som tý kokos zahrabaný pull requeste, ktorý robím strašne dlho, alebo ešte nebude aj strašne dlho, mám veľa komentárov a fixujem to a už som v tom tak stratený, že už nemám proste čas riešiť tie rozbité okná a sú tam, ale
Žiaľ, stáva sa. A potom niekedy sa to proste opraví to okno. Hej, a vlastne celý ten také nejaké posolstvo tej knihy proste o tej komunikácii, že to je veľmi dôležitá vec, čo teda jednoznačne je. jak v práci, tak aj vo vzťahoch rodinných a neviem jakých. No a akože nemám tomu teraz asi nejak nenapadlo nič k tomu programovaciemu, k tomu rodinnému, takže k tomu sa neviem vyjadrovať. A ešte, čo sa mi páčilo, bola celá tá akože kapitolka nejaká, alebo čo to bola topik, alebo čo o tom prototypovaní. Hej, že to s tým som sa veľmi stotožnil, mám pocit, že som to vtedy akurát robil, a to je možno blbosť. To boli tie Tracer Bullets? Aj Tracer Bullets a proste prototyp, že proste niečo skús to spraviť, zahoď to, že to je proste štýl, ktorým ja fungujem, hej, že ja neviem si sadnúť, napísať dokument o špecifikácii bez toho, aby som nakodil niečo k tomu, hej, že proste ja potrebujem ten kód, lebo moja hlava proste nemá 3 levely, mám iba jeden. Čiže musím ten jeden nakodiť, aby som mohol ísť ďalej. Dobre, možno mám 2, max. Čiže preto toto prototypovanie je proste vec, ktorá je pre mňa, ale vidím tam medzery v tomto mojom rozmýšľaní. Čiže to som sa ešte vedel stotožniť. To sa mi akože páčilo, že to proste dáva zmysel, že rýchlo niečo skús, nejde dobre, tak zmen prístup a tak ďalej. Takže mi sa akože dosť veci som si z toho zobral. Nehovorím, že to boli originálne myšlienky z tohto, ale no tak boli vlastne. Je to tvoj život, bolo proste priamo stade to. No. Myslíš, že aj toto sú tie veci, ktoré opäť zabudneme o nejaký čas, alebo budeme podľa nich žiť a programovať. Chcel som povedať, že nezabudneme. Ty si povedal, že buď zabudneme, alebo budeme podľa nich žiť a programovať. Takže myslím si, že nezabudneme a myslím si, že nebudeme podľa nich žiť a programovať. Lebo nie je to ľahké podľa nich žiť a programovať. Akože hovorím, že je to, akože to programovanie samotné, proste na to trvá prax a je to akože celkom struggle, no. Hej, my sme robili, rok sa venujeme tejto knihe ináč. 5-mesačnou pauzou, nie? Mm-hmm. No, kniha sa volá Pragmatický programátor a vlastne keď sa povie, že si pragmatický alebo tak hej, akože ja si to vykladám, neviem ako to je presne v slovníku, ale ja si to vykladám tak, že robíš to, čo dáva zmysel, nerobíš nejaké veci navyše, rozumieš tomu kontextu, že prečo a ako a proste straight to the point a žiadny bullshit. Hej, tak nejak to chápem. Zobral si niečo z tej knihy, čo si nevedel predtým? Niečo úplne že nové? Že wow, toto mi zmení život? Akože dozvedel som sa, že existujú nejaké názvoslovia, že Tracer Bullets a Property-Based Testing a takéto nejaké veci, čo mob programming, čo som nepoznal. Užitočné veci, no. Ale to sú také nejaké srandy, že OK, budem vedieť, čo to znamená, keď to budem niekde čítať. Ak si sa pýtal na to, že či akože teraz niečo, že wow, tak teraz túto techniku alebo teda toto začnem používať, možno ani nie, akože skôr z toho retrospektívneho hľadiska, že proste keďže sme to tak dlho rozoberali, tak som mal aj príležitosti popri práci, že OK, teraz refaktorujem túto úlohu, popri tom, ako nahráme tento podcast a čítam túto kapitolu, tak skúsim to urobiť poriadnejšie. Že ako keby bol som vďaka tomu trochu lepší programátor. Pekné. Takže super. Takže vlastne si niečo odnesol. Hej. Vlastne, hej. Ja vlastne nemám nič také konkrétne, ale proste tiež nejaký ten náhľad, v podstate reflexiu, že som sa zamýšľal nad tým. Reflexia je dobré slovo. Nad tými vecami. V podstate retrospektívu nejakým spôsobom, to je skôr tá reflexia, je to také, že to správne slovo. Že sa proste zamyslíš nad tým, že ako čo robíš a uvedomíš si, že možno sa to dá robiť lepšie, alebo čo robíte v tíme a čo by ste mohli robiť ináč a tak ďalej, takže jo, a ako sme spomenuli viackrát alebo k tejto knihe, tak tá kniha má veľa pekných myšlienok, ale nie všetko sa dá ľahko pretaviť do praxe. Takže tak, ešte niečo chceš povedať? Či môžeme to uzavrieť? Môžeme uzavrieť. Dobre, takže budeme radi, ak nám dáš nejaký feedback k tomu, k celej tejto sérii. Vlastne akože
Chápem, teraz spätne vlastne, keď sa tiež na to pozerám, tak asi to bolo trošku moc dlhé, že kľudne sme to mohli spraviť na 3 epizódky, alebo niečo také, spomenúť iba tie najdôležitejšie body. Ale podľa mňa je fajn, že to tam proste bude. Hej, že keď si to niekto náhodou nájde, tak proste sú tam nejaké iné pohľady na to, čo sa píše v tej knihe. Ale myslím si, že ďalšiu knihu, keď budeme robiť náhodou, tak by sme mali spraviť kratšie. Ak sa ti páčila takáto séria a chceš, aby sme spravili nejakú takú ďalšiu, k nejakej inej knihe, tak nám daj vedieť. Napíš nám na Discorde, na Gmaili, na stránku, hoci kde proste na Facebook, Instagram, YouTube, neviem čo, že túto knihu by si chcel alebo chcela mať v sérii. Hej, Clean Code sme už robili, tak to nemusíš spomínať. Kámo, ešte šialené, že Clean Code sme spravili za 4 epizódky 15 minútové, alebo polhodinové. Čaute, to je ulica kódu. Tak to bolo. No a hej, všetko. Môžeš nám dať ešte vedieť, ako sa ti páči toto video, ak to náhodou pozeráš s videom, toto pozadie. Sme sa otočili, hej. A zbierame otázky do Q&A, môžeš nám napísať otázku, kľudne aj na Discord, stredovko.sk/Discord, ak tam náhodou nie si. A tak, díky. Čaute. Čau.